To je krok, vlastne druhý krok s názvom Tag Assignment and Filters, čo znamená v preklade do slovenčiny namapovanie tagov z XML feedu na jednotlivé values, čiže položky Blue Winstona, aby ich vedel potom čítať. Prvá nevyhnutná obligatory, čiže nutná vyplniť položka je product, čo znamená vlastne product name, respektíve názov produktu. Kliknutím na drop-down menu sa nám vypíšu celý zoznam jednotlivých tagov, ktoré sú spomenuté v našom XML feede. No a teraz zostáva nám už jedine namapovať tag s názvom product, ktorý reprezentuje názov produktu. Takže označíme do produktu názov product, respektíve tag product. Ďalšia položka to je product URL address, ktorá reprezentuje teda URL adresu, target URL, respektíve koncovú adresu samotného produktu. Product price, čo je cena produktu. Tu máme označenú v XML feede ako price watt, čo je vlastne cena z DPH. Ďalej tu máme čo? Máme tu product size položku. Táto hodnota sa používa väčšinou hlavne pri e-shopoch a produktoch, ktoré majú nejaký atribút ohľadom veľkosti, napríklad mililitráže pri parfémoch, prípadne nejakú veľkosť oblečenia, veľkosť topánky a tak ďalej. V tomto prípade takýto tag nemáme zakomponovaný v samotnom XML-ku, aj keď ideme robiť pánsku obuv, a teda teoreticky by tam mohla byť nejaká veľkosť. Nemáme to v tomto XML-ku zakomponované, nie je to nevyhnutné, pretože robíme nejakú produktovú kampaň na všeobecné unikátne produkty, kedy už samotnú veľkosť danej topánky si človek vyselektuje už na stránke toho konkrétneho e-shopu, respektíve na produktovej stránke toho tovaru. Ďalej tu máme number of stock items. Táto položka sleduje dostupnosť, respektíve skladovosť vašich produktov. Pokiaľ máme v XML-ku zakomponovaný tag s názvom napríklad availability alebo stock quantity, alebo respektíve po slovensky dajme teda množstvo produktov na sklade, a máme to teda ako číselnú hodnotu, kedy 0 reprezentuje neskladom a jednotka a viac konkrétne množstvo daného produktu skladom, môžeme ho nájsť v XML feede a vtedy systém funguje tak, že pokiaľ produkt má 0, tak sa naň neinzeruje, a pokiaľ má produkt viac ako 0, teda čísla od 1 až po nekonečno, čiže má nejaké určité množstvo skladom, samozrejme reklamy na takýto produkt sa spustia. Následne tu vidíme nejaké custom tag 1, custom tag 2. Je to pre prípad, že máme nejaké ďalšie tagy použité v XML-ku, ako napríklad u pneumatík to môže byť tag s profilom, prípadne priemerom, respektíve rozmerom. Takže napríklad máme pneumatiky 245x50 R18, tak do custom tag 1 by sme dali, namapovali nejaký tag s názvom profil, potom šírka a potom do toho product size by sme mohli dať ešte nejaký ten, dajme tomu, priemer. Category je veľmi podstatná položka v samotnom Blue Winstone, kedy namapujeme si v tomto prípade tag s názvom category text a hneď vidíme, že systém nám zobrazil celý list kategórií produktov zo samotného XML-ka. Je to veľmi podstatná vec, kedy defaultne je filter na kategórie nastavený na all, no filter, čo znamená, že systém nehľadí na to, z akej kategórie je produkt v rámci tejto kampane, a bude inzerovať, teda tvoriť reklamy na všetky produkty bez rozdielu. Keďže sa snažíme vytvoriť samozrejme vždy kampaň, každá jedna by mala byť zameraná, jedna kampaň sa rovná jedna kategória, respektíve jedna podkategória. Čiže dajme tam, že máme kampaň pánska obuv
a kategórie v e-shope máme obuv a tie sa rozvetvujú na pánska, dámska, detská obuv. Tak samozrejme je najvhodnejšie spraviť kampaň pre podkategóriu pánska obuv, ako v tomto prípade, kedy môžeme potom neskôr aj lepšie cieliť tie reklamné texty tomu koncovému užívateľovi, ktorý vyhľadáva v Google nejaké konkrétne produkty a budeme teda zameriavať tie texty na zmysle pánska obuv, pánske tenisky, topánky a tak ďalej pre pánov. Takže v tomto prípade si nájdeme samozrejme kategóriu pánska obuv, keďže ideme robiť kampaň na túto kategóriu. Popravde to musíme nájsť. Takže tu to máme. Vidíme dámska obuv, detská obuv, pánska obuv. Keby sme chceli robiť kampaň všeobecne, že obuv, môžeme to aj takto vyselektovať. Ale v tomto prípade teraz si zvolíme len kategóriu pánska obuv, čo povie vlastne celému systému Blue Winston, že ideme robiť reklamy a produktové inzeráty s kľúčovými slovami len na produkty, ktoré sa nachádzajú v tejto vybranej kategórii pánska obuv. Nižšie máme tag manufacturer, v tomto prípade máme zvolený tag manufacturer v samotnom XML-ku, zase sa nám načítajú všetci výrobcovia, ktoré sú spomenutí bez rozdielu pri každých produktoch, pri každom jednom produkte v XML-ku. Zase, defaultne je to nastavené tak, že systém nepozerá na výrobcov ako takých, len sme si otagovali manufacturer tag, ktorý potom neskôr budeme použiť pri tvorbe reklamných textov, respektíve kľúčových slov. Čiže je to nutné natagovať. V tomto prípade určite najvhodnejšie je teda pri tvorbe tej kampani v tomto kroku zadefinovať kategóriu, čiže len nejakú vybranú kategóriu zvoliť a na ňu ideme robiť inzeráty. A pokiaľ nemáme nejaké obmedzenie, že napríklad na značku Authority nechceme robiť inzerciu, tak v tom prípade by sme museli zvoliť všetkých výrobcov a Authority odmazať. V takomto prípade teda samozrejme Winston vie, že má urobiť inzerciu na všetky produkty zo sekcie pánska obuv a zároveň na všetky produkty značky týchto okrem Authority. Ideálne však samozrejme je deselect all no filter používať v rámci tejto možnosti manufacturer, kedy je to vhodné hlavne z dôvodu, že e-shop neustále naskladňuje možno, že nové nejaké značky. V takom prípade sa budú automaticky dovytvárať nové produkty a kľúčové slova bez toho, aby bolo treba nejaký zásah. Máme tu ďalšiu nejakú položku s názvom Forbidden Words in Product Name. Čo to znamená? Dajme tomu, že máme nejaký product name s názvom Adidas Neo City Racer. To sú nejaké názvy tenisiek. Dajme tomu, že chceme robiť produkty, respektíve reklamy na produkty zo sekcie pánska obuv, bez rozdielu na všetky značky v rámci pánskej obuvy, ale predsa len, ak sa nachádza nejaké vybrané slovo v názvotvorbe produktov, ktoré nechceme, aby bolo zakomponované, respektíve nechceme inzerovať na produkty, ktoré majú vo svojom názve značku alebo slovo Adidas, tak v takomto prípade systém vie, že máme robiť kampaň na produkty z tejto kategórie pánska obuv, na všetky značky, avšak každý ten produkt, ktorý bude obsahovať slovíčko Adidas vo svojom názve produktu, bude vyčlenené, respektíve bude ignorované. Word must be in product name je totožná funkcia, obdobná než forbidden, s tým, že opačný význam. To znamená, že robíme kampaň zase na pánsku obuv, ale chceme tvoriť inzeráty a reklamy len na tie produkty, ktoré práve obsahuje nejaké vybrané slovo, respektíve slovnú frázu vo svojom názve. Čiže napríklad môžeme zase spomenúť napríklad Adidas. Čiže v tomto prípade, keď to máme takto zadefinované, samozrejme môže byť aj viac. Prípadne nejaká fráza. Keby sme takto zadefinovali systému hodnotu
Adidas, tak ten v rezultate vo svojom výsledku urobí to, že vytvorí inzeráty len na produkty z kategórie pánska obuv, ale zároveň len na tie, ktoré budú obsahovať vo svojom názve slovíčko Adidas. V tomto kroku, čiže v tagovaní sa nachádzajú ešte nejaké extended filters, čiže nejaké dodatočné rozšírené nastavenia, a to sú tieto 4. Prvé dve hovoria o tom, že vkladať produktové názvy, respektíve produkty len tie, ktoré majú menej znakov ako určité číslo, respektíve viac znakov. Táto funkcia sa z 99% nevyužíva, je to pre vybraných nejakých špecifických klientov, takže môžete, nemusíte použiť. Každopádne tieto posledné dve sú veľmi zaujímavé hodnoty, zaujímavé funkcie, ktorá hovorí prvá o tom, že add only product with minimum price. To znamená, že budeme robiť inzerciu zase znova na pánsku obuv, na všetky značky, ale napríklad len na tie produkty, ktoré majú cenu viac ako 30 eur. Áno, prípadne menej ako 400 eur. Táto funkcia, kedy zadávame maximálnu hodnotu ceny produktu, je vhodná zase napríklad pri nejakých luxusných doplnkoch alebo mobilných telefónoch. Napríklad bývajú nejaké lukratívne mobilné telefóny značky, neviem aké, ale napríklad sú zo zlata, respektíve sú drahšie ako 400, 600 alebo 1000 eur, kedy veľa raz ľudia po Google skôr vyhľadávajú informácie o tejto možnosti, respektíve o tomto produkte, že sa chcú o tom dozvedieť viac, než ho samotne zakúpiť. Čiže je tu tá možnosť, môžete ju využiť, ale drvivá väčšina klientov využíva možnosť zadefinovať inzerciu len na vybrané produkty, ktoré začnú od nejakej určitej sumy z dôvodu, že na tých nižších cenách sú samozrejme tie marže nižšie, respektíve max CPAčka, čiže maximálna cena za konverziu je samozrejme ďaleko nižšie postavená a predsa len inzercia Google sa pohybuje niekde v rádovo okolo 20 až 60 centov za kliknutie, takže je dosť pravdepodobné, že tie lacnejšie produkty pod nejakých 10 eur sa ani nebudú inzerovať, pokiaľ je tam tá marža toho obchodníka naozaj slabá, respektíve malá.